Naša reťazová reakcia začala explóziou traskavej zmesi vodíka a kyslíka. Je to syntéza vody, pri ktorej sa uvoľnila obrovská energia, ktorá dala do pohybu loptičku. Tá prešla našim tunelom, na konci ktorého bola ohnivá guľa. Po zrážke s loptičkou spadla a zároveň sa prevrhla kadička s nasýteným roztokom jodidu draselného, ktorá sa vylila do nádoby s peroxidom vodíka a prídavkom jary, pričom prebehla reakcia za vzniku kyslíka. Vzniknutý kyslík vytvoril z jarou enormný objem. Táto reakcia sa volá slonia pasta. Pád ohnivej gule zapríčinilo vzblknutie nitrovaty, ktorú sme pripravovali nitračnou zmesou kyseliny dusičnej a sírovej na obyčajnú vatu. Od horiacej nitrovaty sa zapálili dve zápalné šnúry. Prvá zápalná šnúra po prehorení spôsobila pád závažia, čím sa vytrhla zátka z nadstavca na destilačnej banke. Tá bola naplnená amoniakom, ktorý sa celý rozpustil vo vode v nadstavci, čím vznikol v banke potlak, vďaka ktorému sa po uvoľnení zátky nastala voda s fluorescéinom. Naplnenie banky amoniakom spočíva v exotermickom deji rozpúšťania hydroxidu sodného 26% roztoku amoniaku. Druhá šnúra odpadala raketu z plastovej fľaše, ktorá bola vymýta etanolom a naplnená kyslíkom. Iniciácia s ohňom spustila prudkú exotermickú reakciu etanolu s kyslíkom, čo vynieslo raketu do vzduchu.